Stále tam ševeda na to. No, nefilmuje? Áno, zvonku to tak vyzerá. Tak má novú kameru, tak musí. Máme novú. Má novú kameru? Dostali od Ježiška. Ježiško. Priletel. Komínom. Nie, najlepšie sa im fotí žerúci smolík. Je to predsa len taký statickejší objekt. Ty s nami na to pomôžku. Kedy vtedy? No, asi pred 5 rokmi. Nie, ja som pred 2 rokmi, keď sme tam boli s Lisím a s Mírom Á, Struhom. s Mírom Struhom. No a my sme tam boli, keď sme boli, tak vieš, vylezol z tej chatičky si a išli sme s Perom sa ráno s Tinou prejsť len na, vieš, ako prechádzku s obsom a sme sa pozreli, vieš, na tie vysoké Tatry, to bolo jak maketa normálne. Takže taká viditeľnosť bola? Strašne dobre bolo, vieš čo, keď však v štvrtok sme cestovali, v piatok bolo krásne zima, v sobotu bolo krásne, už sa oteplovalo a v nedeľu bolo tak, že už sa to začalo, proste sa začalo kaziť počasie, ale každý deň nepršalo a nesnežilo, nepršalo. Takže bolo len, že bolo trošku zatiahnuté. A potom druhé bolo, že ležala tam taká vrtačka, že taká vrtačka, normálne na baterky, a Jožko si sadol. No teda sedí, pozrie, vrtačka, funguje. A boli takéto vetvičky, takéto umelohmotné vetvičky a teraz, že si nasadil vetvičku, takú peknú umelohmotnú vrtačku. Funguje, s tým si gule poškrabem. Čo si vec roja. Čo je? Chlapi! Jožko, že spustí spätný hod, ja som skúšala, nejde! Čo teraz? Neviem nožničky! Ja tak špritím pre manipulátora, mám ti to vystriať, nedá! Manika je ono, nešlo takto sa strihala tieto, teda si vytiahol tú vetvičku s takým namotaným čelom. Takú uľavu to tam zase nasadila. Ideme posledný odchod. Smer Kľúčenka. Smer Kľúčenka. Kľúčenka, názorná ukážka Kľúčenky tu na stene. To je Alešová konkurenčná. Výborne. Tu sa pozrieme. Nechcem už práve. Toto je ono. Také ideme vyrobiť. Čakám si už jeba nejaký. Zrodenie pice. To nevadí. Ježiš, netočne ma keď varím, lebo ja furt ma točia, keď varím. Furt ťa točia, keď varím. Áno, Furt ťa vieš, koľko točia? mám záberov z tohto stále. Furt ťa vytáčajú, keď varíš. Furt ja musím variť, ja najmladší chudák ubohý. Áno, Deniska, no to je takto zlé to máš. Máš to blbé, Vieš, ale akože nejako musíš tento ošup znášať. Vek má a teraz mám presný záber profilu, smerujem na nos. Jak mi zamastíš ten objektív, tak sa rozplačem. Pôjdete niekto na vodu? Nepôjdete, čo? Kedy? Zajtra ideme? Ako obediu. Pôjdeme? O koľkej? Po Tak obediu. poďme. Zrušili ma s malovaním, nemalujem, takže poďme. Smolík, o koľkej sa stretneme? No len to nepreháňajte na nejakú skorú ránu Že o druhej. To je neskoro. To chcela. To není skoro. Nestačí. Smolík o druhej to je neskoro. Nie. To máš akorát na hodinku, nejdeš na dlhšie na vodu. Na týždeň. Na vás, sér. Po prečerpávačku naspäť. Tak chodili Lucia s mojou, tak chodili teda. Teraz je nejaká voda taká, že sa dá prečerpávačka? Či po Dunaji? Ťažko sa dá ísť podľa mňa Malá je teraz voda. hore. Tak po Dunaji asi. Po Dunaji. No, Šiš Kriste. Ježiši Kriste. Tak to o pol štvrtej. Ty si videl, jak ona ide? Tak Nie. teraz nie, ale... Jak tučniak. A on som nebola dávno, že by som nešla na vodu. Ja s mojimi chorými ladvinami chudák. Kam by si išla? Na vodu. Nie. Gute deutsche Freunde arbeiten und... Muss man nicht mehr erreichen. Denisa, ja si ma Poďte s tým, rozprávať. Denisa, počúvaj. Ja. Počúvaj, ty budeš teraz konečne normálna. Poď s nami do toho Norska. Ich und normal, das kann nicht wahr sein, das nicht. Poď s nami do toho Norska. Menačka je nadrbaná, tak už po nemecky rozpráva. To je UE-faktor. Počúvaj, jazdíš výborne. Uve? Počuješ? No, jazdíš výborne. Uwe. A potrebujeme tam... Nie, Juraj Denisa má nového frajera, volá sa, že UV Faktor. To by som mohol byť aj ja, nie? Veď termín je daný. Termín je daný, Že Luciša dala. lebo Luciša povedala, kedy je ideálny termín Áno. a zladilo sa to s autobusom a s Zladilo sa to, takže sa 28. júl až 18. august. A nie Tak, Už insty, počúvaj, tak to zapíšeme do zoznamu. Predbežne. Horúca bacha. Už je? Dobre, už je. Už je. Už
Zvolinský, ty mi to tak obratne podáš. No ja že podržíš. Nie, zahráme ako Shoguní, dynastia Shogun. Počkaj, donesem ti to? Samurajský meč, Ja, ty že mi ho ti to takto, donesem. a tak, nie, toto, takto. Posama. Počkaj, to nie. Hej, že tak japonsky mi to podáš. Áno, a teraz ja prídem a ja sa ukloním. Dobro, sme začali? Áno, sme začali, ešte nemôžeme, musíme takto, tak. Ja sa ukloním. Pozor, na plešinu. To potom. Pani to rukou. 5, 4, 3, 2, 1. Svalík to zvládol. Úplne na toto. Neplné. To sú veľké pohľady. No, čak, ako. Stačí. A je to na 2004, áno, áno. 2, 0, 0, 4. Najviac. Čo teraz piješ za eurea, tak musíš vedieť. Že na čo? Na norsko-grécke tažení, pán. Na všetky športy. Tak. Aj na tých bicyklistov. Na teba. Tíša, na všetkých troch. Áno, na vás troch. Som mal také obdobie, že som písal pesničky zo srdca. A jedna z tých pesničiek bola tota, ktorú vám teraz zahrám. A volá sa Láska moja, kde si? Odišiel mi pred nosom vlak, s tebou, láska moja. Neviem žiť bez teba, lebo ty si láska moja. Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si?